To je kôpero, tvoj Aďo? Mám moje, no. Potrebuješ? Však keď budeš potrebovať. Že nezabudne. Čo? Nevím. Ty si nevidel. Dobre, môžeme začať? Počkaj, sa vydýchame, schodov bolo veľa to. Starší ľudia. Dobre, poď, poď. Poď, jasné. Tak vítam vás na predsezónnej tlačovej konferencie Meška Žilina za účasti športového manažera Karola Belaníka, kapitána týmu Viktora Pečovského a hlavného trénera Adriana Gulu. Ešte predtým, než im predám slovo, by som povedal pár takých marketingových vecí. Na nedeľnejší zápas prvého kola máme voľný vstup. Takisto sme znížili ceny permanentiek na túto sezónu a znížili sa aj jednorazové vstupenky. Tak nechám priestor pre pánov, tak začneme. Karol Belaník, nech sa páči. Tak, dobrý deň, prajem. Ja by som vás tiež chcel privítať na oficiálnej tlačovej konferencii 2 dni pred začiatkom nového súťažného ročníka. Samozrejme, ja by som v stručnosti len o tej príprave zo pár slov. V podstate tým, že sme tento rok sa nekvalifikovali do žiadnej európskej súťaže, tak sme mali trošku viacej priestoru na prípravu. Nebolo to také hektické ako v minulosti, takže mali sme na samotnú prípravu viacej priestoru, viacej času, mali sme viacej priestoru na aklimatizáciu, adaptáciu nových hráčov, ktorí prišli. Tá príprava letná bola vlastne rozdelená do dvoch častí. V tej prvej fáze to bolo skôr takého rekondičného charakteru, kde sme vlastne sa pripravovali v Bojniciach, kde teda máme z minulosti najlepšie skúsenosti. To bolo skôr zamerané na také na zvýšenie tej funkčnej kapacity, na rekondíciu po tej letnej príprave, ktorá bola, teda prestávke, ktorá bola trošku dlhšia ako v minulosti. A potom bol blok prípravy, ktorý vlastne bol v Žiline s tým, že sme odohrali v ňom dva prípravné zápasy, vlastne tri prípravné zápasy, jeden vo Vysle Krakov a dvojzápas s Trenčinom. A potom nasledoval už tá herná časť tej letnej prípravy sústredením v Rakúsku, kde sme sa vlastne pripravovali naozaj v kvalitných špičkových podmienkach, čo sa týka tréningových plôch, regenerácie, stravovania. Odohrali sme tam dva prípravné zápasy. Menším negatívom toho sústredenia bolo neodohratie jedného zápasu prípravného vzhľadom na klimatické podmienky. Bola prietrž mračená, tá plocha bola značne podmáčaná, tak sme ten zápas Univerzitatého Krajova neodohrali. No a po návrate z Rakúska sme sa pripravovali vlastne už len v našich podmienkach. Chceli sme sa čo najlepšie adaptovať na novú umelú trávu. Všetky tréningové jednotky prebehli vlastne na umelej tráve a vrcholom tej prípravy bol generálkový zápas z Bialsko-Biala, ktorý sa uskutočnil minulú sobotu. No a nesmierne sa tešíme na začiatok ligy určite. Tá pauza bola pomerne dlhšia, takže sme plní očakávania. Vlastne tá príprava prebiehala v záverečnej fáze, ako som vám spomínal, na tej umelej tráve, aby sme sa čo najlepšie pripravili na tie prvé zápasy, ale samozrejme aj na celú sezónu a hlavne z toho pohľadu, že prvé tri zápasy máme doma, či už s Dunajskou, s Ružomberkom a s Prešovom. Z niektorých tých informácií, ktoré máte v tomto informačnom kvázi biltene, máte tu vlastne novinky, ktoré sú v šatni, máte tu vlastne príchody, odchody jednotlivých hráčov. Čiže k tomu by som sa v krátkosti vrátil. Medzi ten najvýznamnejší vlastne odchod patrí medializovaný odchod Laca Beneša do Borussie Mönchengladbach, ktorý teda veľmi zarezonoval v slovenskej verejnosti. Bol to historicky najväčší transfer hráča zo slovenského klubu smerom do zahraničia. Určite Laca budeme sledovať, budeme mu prijať všetko najlepšie v jeho neľahkých, určite náročných krokoch, ale myslím si, že tento hráč má naozaj veľký potenciál, aby proste robil radosť nielen nám, ale aj všetkým, aj celej slovenskej verejnosti. Takže z tých ďalších odchodov bol tu odchod Ondreja Švejdika, ktorý bol vlastne na hosťovaní zo Sparty Praha do 36. Čiže nejaké, okrem teda týchto dvoch hráčov, sme ďalšie významnejšie transfery nezaznamenali. Trošku iná situácia oproti tej zimnej prestávke, kde teda tých hráčov odišlo ďaleko viac a podstatnejšie viac. Z hľadiska tých príchodov nových hráčov prišli vlastne noví hráči, a to na tie pozície, kde sme potrebovali zdvojiť konkurenčné prostredie, či už to je príchodom pravého obrancu Joana Herreru,
potom príchod Filipa Kašu na stoperskú pozíciu, potom do krídelného priestoru prišiel Christopher Mandianga a na hrotovú pozíciu prišiel Jusuf Otubaňo a takisto sa nám vrátil z hostovania v Senici Michal Klec. Veľmi, veľmi významnou a pozitívnou správou, že sme sa dohodli na ďalšom období s Viktorom Pečovským, ktorý nám predložil zmluvu do roku 2018. Takisto pri tejto príležitosti by som chcel vlastne oceniť kvalitu výkonnosti, kvalitu výkonov Viktora Pečovského na majstrovstvách Európy, kde patril naozaj k významným hráčom, odohral dva stretnutia, odohral zápas s Ruskom a s Anglickom, v ktorom sme vyhrali a remizovali a významným dielom prispel vlastne k postupu do 8 finále na majstrovstvách Európy vo Francúzsku, takže aj takouto cestou chcem Viktorovi poďakovať a sme naozaj radi, že teda predĺžil s nami kontrakt, lebo je to jeden z nosných hráčov a aj tí mladší hráči sa majú v tomto tíme od koho učiť. Takže v zásade som sa snažil stručne zhodnotiť tú prípravu aj s tými novinkami, aj proste z hľadiska aj tých prípravných zápasov, takže môžem odovzdať slovo ďalším. Ďakujem pekne. Prejdeme na Adriana Gulu. Dobrý deň. Tak bolo tu spomenuté prípravné obdobie, aby som doplnil, že pracujeme naďalej v systéme, dôverujeme systému, dôverujeme filozofii klubu, veríme, že ten proces, ktorý je nastavený spolu s infraštruktúrou a talentom hráčov, nás posunie do takých dimenzií, že budeme mať z toho významnú radosť, že budeme rozdávať tú radosť a drive nielen nám a našim rodinným príslušníkom, ale aj fanúšikom, ktorí si radi nájdú cestu na náš štadión vynovený. A samozrejme nám to prinese nielen túto radosť, ale aj pozitívny výsledok, čo sa týka tabuľkového postavenia. Práca systematická je takisto ocenená kvalitou výkonov, ktorú by som rovnako vyjadril rešpekt k Viktorovi, akým spôsobom odohral zápasy v reprezentácii Slovenska. Ocenenie tej práce nebolo len z pohľadu Viktora, ale aj z pohľadu ďalšieho zaujímavého transferu jedného mimoriadneho talentovaného hráča, a to je Laci Beneš. Takže to sú všetko podnety, ktoré sú významnou motiváciou pre nás, trénerov, verím tomu, že pre našich hráčov v prvom mužstve a rovnako tak pre chlapcov v našej akadémii, ktorí musia cítiť a mali by cítiť, že spôsob prípravy, procesu, nasadenie klubového manažmentu a trénerov vo firme má zmysel a má taký zmysel, že budú z toho profitovať vlastne všetci. Takže z časti toho prípravného obdobia to bolo, myslím si, veľmi trefne povedané, presné, tak len na doplnenie, tak presne to bolo povedané, ako sme to plánovali, čiže kondičná zložka v Bojniciach, podporená výborným dvojzápasom s Trenčínom na domácej ploche, kde sme okamžite mohli otestovať novú umelú trávu, ktorú máme na hlavnom štadióne, veľmi dobré sústredenie v nádhernom prostredí v Rakúsku s kvalitným dvojzápasom a vrcholom vlastne toho prípravného obdobia bol nejaký posledný prípravný zápas, na ktorom sa už objavili aj fanúšikovia na domácom štadióne pri dni otvorených dverí, ktorý mal veľmi, veľmi dobrý ohlas. A zápas, ktorý nám ukázal, že sme pripravení na úvod sezóny, ale do akej miery, takže to zrkadlo uvidíme až samozrejme v samotnej súťaži. Ďakujem. Ďakujem pekne. Viktor Pečovský. Dobrý deň. No, ja som s tým mužstvom tú väčšiu časť prípravy neabsolvoval, ale po príchode naozaj na chalanoch vidno, že na tú novú sezónu sa tešíme a veríme vo vlastné síly, lebo naozaj chceme dosiahnuť niečo a teraz je podľa mňa ten správny čas, lebo naozaj tých odchodov z toho mužstva veľa nebolo a práve že naopak hráči, čo prišli do mužstva, tak nám môžu pomôcť a veríme v to, že dosiahneme spoločný úspech. Ďakujem pekne. Tak dáme priestor pre vás. Prvá otázka, teatri. Ja
Tak radi by sme, samozrejme, to deklarujeme už dlhšie obdobie, radi by sme ešte posilnili sa v ofenzívnej fáze, to znamená na pozícii hrotového útočníka. Tak konkretizovať ťažko, máme nejaké možnosti, máme nejaké alternatívy, ale proste ako nie sme zas až tak blízko pri nejakej, kde by sme mohli teda povedať, že áno, že už je to otázka 2-3 dní alebo tak. Ďakujem, ďalšia otázka. Momentík. No tak myslím si, že pre náš systém a pre náš herný štýl je to výhoda, no, ale dôležité bude, aby naozaj sme to v tých majstrovských zápasoch dokázali ukázať, no a aby nám to prinieslo to, čo všetci chceme. My sme vedeli, prečo do toho ideme, z akého dôvodu a týmto veciam dôverujeme. Je veľmi, veľmi skoro povedať na to, hodnotiť to a vyhodnocovať, že aký to bude mať prínos v samotnom stretnutí, čo sa týka skóre, ale prínos ofenzivity, efektivity procesu, rýchlosti, prevedenia herných činností, využiteľnosti štadióna je okamžitá a to sa dá vyhodnotiť hneď dnes. Takže my sme presvedčení, že ten krok bol správny a tú dôveru chceme ukázať v ligových zápasoch. Ďakujem. Michal Kolárik. Tak v podstate my vlastne, my sme mali záujem o Filipa Kašu už v zimnom prestupovom období. V zásade vtedy to nebolo možné vzhľadom na to, že príchod nového majiteľa klubu zastavil všetky transfery smerom von. Chceli stabilizovať ten klub a nejakým spôsobom ešte chceli sa pokúsiť o záchranu súťaži. My sme priebežne s ním komunikovali, boli sme ho sledovať, teda tréneri boli sledovať určité zápasy, takže máme dostatok informácií o ňom a samozrejme sme to v lete znova otvorili. Len trošku sme dostali také zavádzajúce informácie od Baníka Ostrava, že hráč má ešte kontrakt na jednu sezónu. A my sme to po dôkladnej právnej analýze zistili, že hráčovi končila zmluva 30.6.2016, tak vlastne sme sa rozhodli, že teda podpíšeme s ním zmluvu. V zásade sú okolo toho nejaké komplikácie, ale proste sú tam nejaké administratívne záležitosti, ktoré treba dotiahnuť a je zbytočne podľa mňa okolo toho strašne veľa emócií a my sme pripravení ako tento boj ako dotiahnuť až do konca a sme pripravení vlastne v prípade nedohody tento prípad postúpiť na príslušné orgány FIFA. Podľa našej právnej analýzy tak nie je. Hrať ešte nemôže, samozrejme je otázka dohody, ako náhle sa nedohodneme, tak my potom tú záležitosť postupíme na príslušné orgány FIFA, čiže ako môže to trvať nejaké obdobie, neviem povedať teda aké, hej, ale ako náhle nepríde k dohode medzi nami a Baníkom Ostrava, tak sme odhodlaní ísť na FIFA. No dohoda je, nedohoda je vlastne v tom, že oni tvrdia, že má kontrakt a my tvrdíme, že nemá kontrakt. Ďakujem. Ďalšia otázka. Ak už nie je žiadna teda, tak ďakujem. Nech sa páči. Nie, my budeme radi, ja budem rád, keď sa podarí dotiahnuť príchod Filipov. Dôverujeme ďalším chlapcom, ktorých máme v kádri, ktorí ukázali určitú výkonnosť a veríme v progres, výraznejší progres tej výkonnosti na základe nazbieraných skúseností v ostatnom období, či je to Denis Vavrov, alebo to je Maťo Králik a samozrejme netreba zabúdať na Tomáša Hučka. V akadémii nám rastú ďalší zaujímaví hráči, takže nechceme to pretlakovať ten post len z toho dôvodu, že Filip nebude pripravený na prvé stretnutie. Ja budem rád, keď vybavený bude a zvýši úroveň našej hry, zvýši konkurenciu a
zvýši tlak na, na tento post tak významne, že chlapci budú oveľa, oveľa silnejší v týchto pozíciách a my budeme stabilnejší samozrejme v defenzíve. Ďakujem pekne. Tak ďakujem veľmi pekne a máte ešte priestor na individuálne rozhovory. Ďakujem. Ďakujeme.